Ďakujem veľmi pekne. Počujeme sa. Myslím, že dobre. Ako povedala pani predsednička, nebýva zvykom, že ministri práce, sociálnych vecí a rodiny alebo ministerky chodia na takýto typ podujatí, akým je valné zhromaždenie Komory opatrovateliek. Ja som napriek tomu, že mám jednak nabitý program a ako máte možnosť vidieť, máme aktuálnu situáciu, keď sa nám vonku čerti ženia, tak som trval na tom, že chcem aspoň na chvíľu navštíviť toto vaše podujatie a prijať toto pozvanie, ktoré som teda prijal veľmi rád. Poprvé, chcel som ukázať svojou osobnou prítomnosťou to, ako mi záleží na tejto problematike a prejaviť úctu smerom k vám, opatrovateľom a opatrovateľkám za to všetko, čo robíte. Hádam sa pani predsednička na mňa nenahnevá, ja som jej to už hovoril aj súkromne, ale ona je pre mňa takým symbolom toho, ako táto práca je ťažká. Pretože keď sa na ňu pozriem, stále sa jej opýtam, prečo sa trošku neusmejete, ste nejaká bledá, keď to tak poviem. No ale ono to práve súvisí s tým pracovným nasadením, ktoré je naozaj veľmi náročné. Dlhé roky je tu veľký problém s opatrovateľskou službou. Jednak čo sa týka financovania opatrovateľskej služby, teda vašich platov, a potom aj nedostatkom personálu, ktorý práve súvisí s tými finančnými problémami, ktoré v tejto oblasti sociálnych služieb sú. Nerozumiem, prečo pri tak dôležitej veci, akú chystáme spoločne, ktorou je reforma financovania sociálnych služieb, prečo k takejto reforme neboli za predchádzajúcich vedení pozvané opatrovateľky, respektíve Komora opatrovateliek Slovenska. Pýtal som sa sám seba vo vnútri, že či teda Komora opatrovateliek nie je tou stavovskou organizáciou, ktorá prirodzene má byť pri takejto reforme. A dobre viete, že ako náhle som nastúpil do pozície, tak sa táto situácia zmenila. A Komora opatrovateliek je súčasťou pracovného stola k reforme financovania sociálnych služieb, dokonca teda aj k reforme posudkovej činnosti. Prečo? No, je to tak, že ešte som krátko vo funkcii, je to 10 mesiacov na to, aby sa čokoľvek hodnotilo, ale to, čo mi musíte uznať, je, že sa snažím prijímať tie opatrenia v sociálnom dialogu, na ktorom mi naozaj záleží. A nie je to ľahké, pretože už len samotný pracovný stôl k reforme posudkovej činnosti a k reforme financovania sociálnych služieb zahrňa veľa partnerov. Sedíme za obrovským stolom a viete, koľko hlav, toľko názorov, ale napokon niekto rozhodnúť bude musieť. Priznám sa, že čo sa týka sociálnych služieb, našou prioritou ako nového vedenia je predovšetkým opatera v domácom prostredí. My sme to hlásali aj v opozícii, keď sme boli, že ten dôraz musí byť stále na opateru v prirodzenom domácom prostredí. To znamená, že v prvom rade chceme posilňovať podmienky domácich opatrovateľov príbuzných, ktorí sa starajú o svojich blízkych odkázaných, čo sa aj deje medzi nami. Možno prezradím aj pár exkluzívnych informácií tu na tomto stretnutí. Viete dobre, že aj v tomto roku, tak ako každý rok, a som rád, že aj bývalá vláda to napokon dodržala, sa zvýšil opatrovateľský príspevok na opatrovanie teda príbuzných na úroveň čistej minimálnej mzdy, teda 615,50 € je to po novom. Zvýšili sme aj príspevok na osobnú asistenciu. No ale zároveň začal platiť zákon z dielne bývalej vládnej koalície, treba povedať. To je také zvláštne, že vládna koalícia príjme v roku 2022 zákon, ktorý začne platiť 1.7.24. Nestalo sa to prvýkrát, kde dochádza k výraznejšiemu kráteniu opatrovateľských príspevkov. Opatrovateľské príspevky sa krátili od ich vzniku od roku 2009 v prípade ekonomicky aktívnych opatrovateľov, ale v prípade opatrovateľov v dôchodkovom veku to neplatilo. Oni mali síce nižšie tie opatrovateľské príspevky, ale nekrátili sa. Tento zákon zaviedol, že sa teda krátia už aj opatrovateľské príspevky pre opatrovateľov v dôchodkovom veku. No a môžem tu prezradiť exkluzívne, že sme veľmi blízko v rokovaniach s ministerstvom financií. Ono to samozrejme súvisí s tou konsolidáciou a so štátnym rozpočtom, kde možno poprvýkrát v histórii zrušíme krátenie opatrovateľských príspevkov na základe príjmu odkázanej osoby. To je to, čo nás tak bolelo. Čiže viete to asi prvý, s tým, že ešte to verejne povedať nemôžem, lebo tie rokovania prebiehajú, hovorím, je to
komplex tých opatrení, ktoré tá konsolidácia bude zahrňať, ale naozaj vyzerá to tak, že zrušenie krátenia opatrovateľských príspevkov všetkých, teda pre všetkých opatrovateľov, aj v ekonomicky aktívnom, aj v dôchodkovom veku, je veľmi blízko. Chceme na to využiť novelu zákona o sociálnych službách, ktorá je momentálne v parlamente. Zajtra mám prvé čítanie, predkladám prvé čítanie, preto viem, že zajtra, lebo sme si tento bod termínovali. No a dobre viete, že tá novela zákona o sociálnych službách prináša aj ďalšiu dohodu po sociálnom dialogu s opatrovateľkami, respektíve rodičmi, ktorí sa starajú o svoje zdravotne ťažko znevýhodnené deti. No a tam zvyšujeme aj príplatok k opatrovateľskému príspevku o 100%, teda zo 100 na 200 eur. Čiže poprvé, táto novela zákona je hrozne dôležitá z týchto dôvodov. Poprvé zvyšujeme príplatok k príspevku na opatrovanie zdravotne znevýhodnených detí zo 100 na 200 eur. Zároveň chceme presadiť cez túto novelu zrušenie krátenia opatrovateľských príspevkov na základe príjmu odkázanej osoby. Zároveň táto novela zefektívni poskytovanie odľahčovacej služby, pretože nastavujeme úplne nový režim, opäť po dohode s organizáciami, s ktorými sme sa stretli pri okrúhlom stole po tej nešťastnej tragédii v okrese Liptovský Mikuláš. No a potom tá štvrtá vec, tá vás tiež asi bude veľmi zaujímať, je taký ten ťažkopádny kompromis, ktorý bol vyrokovaný medzi Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodín, teda medzi vládou a asociáciou poskytovateľov sociálnych služieb. Je krkolomný, v princípe, viete, ako to býva pri kompromisoch, je to vždy ťažké, napokon sú nespokojné obe strany, ale ozvali sa práve rôzne ďalšie organizácie, ktoré do toho vstúpili v rozporovom konaní, či už je to Komora opatrovateľiek, či už je to komisárka pre zdravotne znevýhodnené alebo postihnuté osoby, pani Stavrovská, Socioforum a tak ďalej a tak ďalej. No a potom som si teda naozaj povedal, že ak to má byť takéto ťažkopádne, či vôbec je potrebné na nejaký rok takýto kompromis prijímať, pretože dobre vieme, že od 1.1. toľko spomínaná reforma financovania sociálnych služieb od 1.1.2026 má platiť. Takže som v rokovaní s MOSom aj s Uniou miest a obcí, že či by sme ten krkolomný kompromis predsa len nevyhodili, nevyškrtli, aby sa tu nikto netrápil a vytvorili tak vhodné prostredia, vhodné podmienky na prípravu, na pokojnú prípravu reformy financovania sociálnych služieb. Tak to je taká druhá exkluzívna informácia, ktorú som vám dal. Už s ňou naložte ako chcete, len pamätajte na to, bolo by dobre, aby sa to napokon podarilo. Preto hovorím o tom zákone, viem, že vás zaujímajú aj iné veci, najmä iné veci, ale aby som vám teda opísal, čo všetko sa vlastne od začiatku pôsobenia nášho nového vedenia na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny urobilo. Pretože ja som sociálny demokrat a pre mňa je úplne prirodzené, že jednou z cieľových skupín, o ktorých sa máme starať, sú odkázaní ľudia a samozrejme o ľudí, ktorí sa o nich starajú. Čiže toľko k tým aktuálnym veciam, ktoré sa dejú. No a čo sa týka vás, opatrovateľiek a opatrovateľov, tak ja pevne verím, že je obrovská historická šanca na to, aby sme to celé rozsekli a vyriešili práve v tej reforme financovania sociálnych služieb. Ono sa to nazýva reforma financovania sociálnych služieb, ale my ju teda vnímame ako reformu sociálnych služieb, pretože nie je možné meniť len financovanie, ale aj teda obsah tej danej reformy. Ste prizvané opatrovateľky, respektíve aj opatrovateľi, aby som nediskriminoval mužov, opatrovateľov, ste pri tom stole, sedíme za jedným stolom a ja pevne verím, že bude teda ten výsledok pre všetkých výnimočný a dobrý. Priznám sa, že nie som úplne nadšený z toho, ako bývalé vedenie nastavilo túto reformu financovania sociálnych služieb do plánu obnovy. Aby ste tomu rozumeli, ona je naviazaná na plán obnovy. To znamená, že my ju vlastne musíme urobiť, lebo v opačnom prípade hrozí Slovensku strata peňazí z plánu obnovy na základe nedodržania milníka, ale zároveň naši predchodcovia do toho plánu obnovy dali aj samotnú štruktúru tej reformy financovania sociálnych služieb. Ak by sme mohli my byť na začiatku pri tom, tak by sme tú štruktúru navrhli inak. Minimálne trochu inak, nie tak, ako je navrhnutá. Ale keďže ona už je v tom pláne obnovy, my musíme naplniť tú štruktúru tak, ako je daná. Samozrejme, s malými detailami sa môžeme hrať, ale tie základné kontúry tam sú. Čiže nie je možné už nič robiť navyše,
musíme to naplniť tak, ako to je, aby sme neohrozili peniaze z plánu obnovy. Samozrejme, tou najpodstatnejšou otázkou, keďže je to reforma financovania sociálnych služieb, je, koľko sa naleje peňazí navyše do sociálnych služieb. Viete dobre, že štátne príspevky alebo štátny príspevok do zariadení sociálnych služieb je celý účelovo viazaný na platy zamestnancov v sociálnych službách. Poviem vám to takto otvorene, že aby sme sa teda nebavili len o tom, že je málo peňazí, ide o to, že máme aj veľa zistení, kde tie peniaze nie sú využité efektívne. Že sa tu zakladajú rôzne pracovné pozície, na ktoré tieto peniaze účel nemajú. A toto aj ministerstvo veľmi prísne kontrolujeme. To si musíme povedať. Čiže naozaj treba naliať viac peňazí zo štátu do systému, čo by znamenalo prirodzene vyššie platy opatrovateľov a opatrovateliek, ale na druhej strane budú zariadenia sociálnych služieb pod prísnou kontrolou. A ja už odmietam také tlaky, ktoré sa vyvíjajú aj na mňa a na nás, že toto je nejaké sekírovanie, šikanovanie a tak ďalej. Nie. Nie, dokonca už sú zariadenia, pri ktorých sa naozaj zistilo nehospodárne nakladanie s týmito prostriedkami a veľmi mierovou cestou to vracajú späť. Čiže netvrdia, že je to problém, hádajú sa a tak ďalej, vracajú to. A prečo to hovorím? Pretože ak chceme my ministerstvo financií presvedčiť, že potrebujeme oveľa viac peňazí do sociálnych služieb, najmä na financovanie platov opatrovateľov a opatrovateliek, nesmie tam byť ani náznak podozrenia, že sa tieto peniaze strácajú niekde v čiernej diere a vymýšľajú sa tu rôzne pozície ako marketingový, poradca alebo niečo podobné. Čiže ideme o to zabojovať. Môj postoj bude veľmi jasný. Možno aj vás vyrušujú niektoré veci, že ako v tejto situácii ťažkej konsolidácie ide vláda zbrojiť vo veľkom. Ja som si prečítal, že 700 miliónov eur na Tatry vojenské, 600 miliónov na rôzne systémy protivzdušnej obrany, tu 100 miliónov, tam 100 miliónov, no nie. Ja ako minister práce sa teda tomu postavím a poviem, k 1.1.2026 máme reformu sociálnych služieb. A tam musia ísť stovky miliónov eur, vieme, že musíme hovoriť o stovkách miliónov eur, na to, aby to zamestnanie aj pre vás bolo naozaj atraktívne, také atraktívne, aby ste nám neodchádzali do toľko spomínaného Rakúska. Pani predsednička potvrdí, že s mojím bývalým štátnym tajomníkom Braňom Ondrušom, ktorý sa teraz stal europoslancom, k čomu mu samozrejme blahoželám, ale zároveň zostal poradcom mňa ako ministra práve pre oblasť sociálnych služieb, viedli veľa rozhovorov o rozdielnom systéme nastavenia opatrovateľskej služby v Rakúsku a na Slovensku. A nemusíme sa baviť, aký je rozdiel medzi opatrovateľskou službou v zariadení sociálnych služieb na Slovensku a poskytovaním služby v domácnosti v Rakúsku. Ale sú tam samozrejme výhody aj nevýhody. Ja by som veľmi rád zvrátil tie výhody v prospech poskytovania takejto opatrovateľskej služby smerom k Slovensku, aby teda opatrovatelia a opatrovateľky boli na Slovensku. Lebo ako som povedal, je jednak málo peňazí, ale aj málo ľudí. Všetci si to teda uvedomujeme. No a napriek tomu, čo som o tej reforme povedal, že nepovažujem ju za dobre nastavenú, že ten prvý gombík nebol zapnutý, dobre, tak zároveň to vnímam ako historickú šancu, ako konečne zmeniť chod sociálnych služieb vo všeobecnosti. A nebudem tu vyplakávať, ja nie som ten typ politika, len som pomenoval teda našu štartovaciu pozíciu, s ktorou sme teda do toho išli. Takže chcem vás pekne poprosiť, pridajte pomocnú ruku k dielu, ste súčasťou tohto okrúhleho veľkého stola. Pani predsednička, aj pani podpredsednička potvrdia, že už je to moja hlavná priorita a ja budem, pokiaľ budem môcť, na každom okrúhlom stole, ktorý sa bude teraz pravidelne konať. Pred nami je teraz, sme vo finále, reforma posudkovej činnosti, tiež nie ľahká vec. Robíme integrovanú posudkovú činnosť, ktorá musí platiť od 1.1.25. Sme vo finále, pevne verím, že sa už dohodneme a legislatívu stihneme schváliť do konca roka tak, ako sa má. Potom s tou praxou to bude teda trošku ťažšie, ale máme tam vyjednané aj s Európskou komisiou, že v princípe im nebude vadiť, keď 9 mesiacov bude tá nová posudková činnosť vlastne nabiehať, tak aby 1.9. na budúci rok už to bolo v praxi. Máme 3 pilotné projekty na 3 úradoch práce, tam vychytávame tie muchy a ich veľa. Ľudia napríklad ani nechcú vypisovať ten nový dotazník, ktorý je tak náročný. A to je jedna z vecí, ktorá bola vložená do toho plánu obnovy, s ktorou my už nemôžeme nič robiť. Čiže
Najprv reforma posudkovej činnosti k 1.1.25, potom reforma financovania sociálnych služieb k 1.1.26. Dúfam, že sa teda veľa zmení a že spolu nejakým spôsobom nájdeme také riešenie, aby konečne aj opatrovateľská služba na Slovensku mala takéto postavenie, aké si zaslúži. Pretože aj dnes pôjdeme spolu mnohí z vás na Dobré srdce a tam bude veľa krásnych slov, krásnych postojov smerom k vám, možno veľa potlesku, veď ja chodím pravidelne na Dobré srdce. To je fajn, ale možno od politikov, najmä od vládnych politikov, očakávate aj konkrétne riešenia a konkrétne činy. Tak dúfam, že takto o rok v tomto čase už budeme mať pripravenú, vydarenú reformu financovania sociálnych služieb, ktorá pomôže aj vám, opatrovateľkám a opatrovateľom. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozvanie na toto vaše podujatie. Veľmi rád som prišiel a veľmi rád prídem aj na budúce. Máme teraz, dobre viete, pohotovosť, celá vláda kvôli záplavám, takže hneď odtiaľto idem na ďalšie rokovania na ministerstve, pretože Ministerstvo práce, sociálnych vecí, rodiny je tou inštitúciou, ktorá vlastne poskytuje humanitárnu finančnú pomoc. Musíme sa na to pripraviť. Voda o chvíľu opadne a potom budeme rátať škody na Slovensku a Ministerstvo práce musí doručovať samozrejme občanom ako aj verejným inštitúciám humanitárnu pomoc. Takže veľmi rád som medzi vami a ešte tu boli avizované nejaké otázky. Určite, ďakujem veľmi pekne, pán minister. Tých otázok by bolo určite viac, ale toľko času nemáme. Čiže tá moja zákerná otázka teraz je, vieme, že od roku 2026 bude platiť reforma a všetko bude inak a všetko bude úžasné, ale ako prežijeme do roku 2026, keď teraz je situácia, a hlavne hovorím teraz o zariadeniach, samozrejme, že aj terén, ale naozaj niekde veľmi, keď to poviem slušne, náročná. Áno, zákerná otázka, máte pravdu. V prvom rade chcem zareagovať na to ešte pozvanie vás k okrúhlemu stolu. Áno, ste občianske združenie, ale aj napríklad Sociofórum, ktoré tam sedí, je občianske združenie. Aha. Ja teda neviem, prečo teda názor opatrovateľov a opatrovateľiek nebol dôležitý, však je vás veľa a vy ste gro, vy ste tá chrbtová kosť poskytovania starostlivosti opatrovníctva v zariadeniach sociálnych služieb alebo pri teda domácej opatrovateľskej službe, ak si vás vyberú z registra poskytovateľov sociálnych služieb. Mimochodom vyčlenili sme 100 miliónov eur na sociálnu terénnu domácu opatrovateľskú službu, čiže aj tam sa urobilo, čo sa má. Áno, ja som bol upozornený, sa priznám, opozíciou na to, že nie ste pri tomto stole. Ja som okamžite zareagoval, ako je to možné a bolo to, myslím, hneď vyriešené. Preto spomínam opozíciu, lebo opäť poznáte ma, som otvorený človek, tak ako som povedal niečo ku kontrolám v zariadeniach sociálnych služieb, poviem aj k tomu, že áno, ja som predkladal ako opozičný politik aj po komunikácii s vami ten spomínaný zákon, ktorý mal preklenúť práve to trojročné obdobie, ktorý ešte to bola šanca, boli 3 roky, do reformy financovania sociálnych služieb. Samozrejme zákon neprešiel, ani sa o tom nechceli baviť, lebo ja keď som predkladal vždy ako opozičný politik návrhy zákonov, vždy som komunikoval s pánom ministrom Krajniakom a niektoré mi prešli. Mimoriadna valorizácia dôchodkov a ďalšie opatrenia smerom k seniorom, rozmrazenie minimálnych dôchodkov a podobne. Toto neprešlo a s tým, že ak sa ma pýtate, že čo dovtedy, čo za ten rok, pretože ak by sme spustili prípravu takejto legislatívy, len aby ste mali predstavu, tak najprv ju musíte pripraviť, potom ju musíte dať do vnútorezortného pripomienkového konania, medzirezortného pripomienkového konania, vláda, parlament, prvé, druhé čítanie, čiže to je na nejakých možno 8 mesiacov. Hej. Tak potom sa pýtam, keď by to začalo platiť od 1. septembra, otvorene hovorím, aký to má význam. Tak ak ste vydržali už tak dlho, tak potom sa pýtam, že či tie 4 mesiace, ktoré možno by, kde by platili tie výhodnejšie podmienky, či by to stálo za to. Môžem vás len poprosiť, skúsme vydržať, my už budeme vedieť na ten budúci rok, počas toho budúceho roka, ako sa tá reforma vyvíja, pretože tá reforma, tá musí byť naštrukturovaná a odobrená všetkými stranami, teda odobrená, ak nejaká organizácia alebo dve sa budú hovoriť, že teda stále nie je dobrá, tak nemôžeme na to čakať. Raz tá vláda musí rozhodnúť a aj rozhodneme, ale musí byť v princípe pripravená do konca roka alebo do začiatku budúceho roka, aby sme stíhali legislatívu. Čiže my potom na budúci rok už chceme príjmať konkrétnu legislatívu, aj opatrovateľi a opatrovateľky budú vidieť teda, že čo sa potom 1.1.26 má zmeniť. Čiže ak máte nejaký možno návrh, keby sme ešte stihli vyplniť tú krátku medzeru, tak sem s tým, len vám chcem povedať, že sa nachádzame teda v stave
brutálnej, to je to najlepšie slovo, konsolidácie, ktorá čaká Slovensko a tá bude bolieť veľa ľudí. Veľa ľudí, pretože my nemáme ušetriť na budúci rok 1,4 miliardy, ale 2,6 miliardy, aj s krízovými rezervami, ktoré tam sú. A už tento týždeň vláda predstaví ten konsolidačný balíček, takže neviem si predstaviť, že by teraz a otvorene sa bavím, minister financií prišiel a súhlasil s niečím. Tie peniaze do zariadení sociálnych služieb, ktoré sú takou džentlmenskou dohodou dohodnuté, tie boli schválené. Čiže len pre vašu ako informáciu, ak teda prejde aj zrušenie krátenia opatrovateľských príspevkov, tak do sociálnych služieb sa v tomto druhý polrok tohto roka a budúci celý rok naleje o 170 miliónov eur navyše. Vrátane teda príspevku na zariadenia sociálnych služieb. Takže to základné je splnené a teraz len sa pýtam, že či máme ešte nejaké rýchle riešenie na nejaké medziobdobie, krátke medziobdobie, opakujem, platilo by to asi 4-5 mesiacov maximálne, alebo či teda vydržíme a už proste sa pozrieme na tú reformu 1.1.26. No, budeme sa snažiť vydržať, ale aj na mne vidíte, že sme maximálne unavení a už nevládzeme. To už vidím niekoľko rokov. Ďakujem. Ale to myslím, teraz myslím v dobrom, lebo... Áno, ale poviem vám, že tá náročnosť tej práce sa len zväčšuje. Nezvyšuje sa ani plat, ale zvyšuje sa náročnosť a namáhavosť práce. A naozaj opatrovateľky, a teraz hovorím špeciálne o zariadeniach, netvrdím, že v teréne to rovnako nie je pravda, sú veľmi unavené. Prvá vlna covidu, druhá vlna covidu, to sa prehnalo aj ich zdravotnými stavmi, aj proste nechcem to teraz rozširovať, ale ľudia sú veľmi unavení. A čo sa týka, že ako prežiť do toho roku 26, no možno tak podpichnem, že je návrh pre policajtov a vojakov, nejaké peniaze pre opatrovateľky by sa nedalo? Ja viem, že deficit, že nemáme, ale proste niečo motivačné, že ľudia, vydržte to. No tak ešte raz. Keby nebolo nič, ano? Tak vtedy si to viem predstaviť, ale vy dobre viete, že bol schválen, myslím, koľko, 26 miliónov, keď mám v hlave pre zariadenia sociálnych služieb zvýšenie štátneho príspevku o 26 miliónov eur, ktoré sa rozpúšťajú do platov opatrovateľov a opatrovateľiek, tak nehovorme, že nič, pretože tu boli teda dodržané tie klasické dohody, ktoré boli ešte urobené, myslím, za tých vlád, ktoré boli pred tou predchádzajúcou. Ale ak máte na mysli nejaké stabilizačné, jednorázové možno príspevky alebo niečo podobné, tak nech sa páči. Tak komunikujme, skúste mi ten návrh dať. Len hovorím, že ja vo reforme financovania sociálnych služieb vidím definitívny zlom, aby to teda bolo lepšie. A buď ju teda v pokoji pripravíme a budem môcť takto prísť aj o rok medzi vás, alebo ju nepripravíme a bude to prúser a už medzi vás radšej neprídem, aby ste po mne nehádzali stoličky. Hej? Čiže chápete, hej, že či to má ešte, ja chápem, máte toho dosť za tie roky a tak ďalej, ale toto je už len otázka, hovorím, keby aj tú legislatívu máme prijať, tak by to bolo maximálne na pol rok, hej, či nepripraviť a možno toho pána Kamenického trošku viac, keď to poviem, vyžmýkať na tú reformu financovania sociálnych služieb. Ale keď niečo, pani predsednička, predložíte nejaký nápad. Určite sa budeme snažiť, dobre, určite ich dostanete od nás viac. A ešte počas bývalej vlády sme sa snažili riešiť záťaž opatrovateľiek, fyzickú záťaž a urobiť či už nejaké merania, alebo proste dať na vedomie, že to, čo absolvujú v práci, je nad maximálny možný rámec ich fyzickej často možnosti. A to je tiež jeden z dôvodov, prečo odchádzajú do invalidného dôchodku, prečo odchádzajú zo systému a tak ďalej. Medzi tým samozrejme sa zmenila vláda, všetko sa zmenilo. A rovnako, keď si pozriete aj našu stránku, tak nič nevymazávame, nájdete tam stretnutia s bývalými poslancami, ja neviem, aj s pani Holečkovou, aj s Martinom Borgulom, proste tak, ako išiel čas. Každý, kto bol ochotný s nami nejakým spôsobom komunikovať, sme komunikovali. Rovnako ako, ja neviem, aj v roku 22 s vami. Proste sme radi, že nás vôbec niekto počúva, pretože za tie roky nás nikto počúvať nechcel. Takže... Sama ste povedali, že ako opozičný poslanec som vás veľmi dobre počúval a pripravil som aj návrh zákona, ktorý neprešiel.
Som vo funkcii 10 mesiacov, niečo viac ako 10 mesiacov. Keď si zoberiete celkovo tie sociálne služby, čo sa teda urobilo za tých 10 mesiacov, opäť to zopakujem, o 170 miliónov eur viac do sociálnych služieb v druhom polroku tohto roka a za celý budúci rok. Zvýšenie opatrovateľského príspevku na osobnú asistenciu, zvýšenie príplatku k opatrovateľskému príspevku pri opatrovaní zdravotne znevýhodnených detí. Zrušenie krátenia opatrovateľských príspevkov, už myslím, že už to tak môžem hovoriť. 100 miliónov eur na domácu opatrovateľskú službu a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že za tých 10 mesiacov toho málo nie je. Aj v tých 170 miliónoch je vidieť ten ďalší, to navýšenie štátneho príspevku pre zariadenia sociálnych služieb. A teraz, prvýkrát v histórii, máme možnosť urobiť reformu financovania sociálnych služieb, pretože je naviazaná na plán obnovy. Tam už sa nedá ani uhnúť. Tam už my som mohol ako minister hovoriť, že chystám reformu a 3 roky ju chystáme a potom už príde ďalšia vláda. Nie, ona musí do 1.1.26 platiť. Tak by som všetku tú energiu a silu radšej koncentroval do prípravy tejto reformy, aby to bola fakt dobrá reforma, vrátane a najmä teda zlepšenie financovania teda opatrovateľov a opatrovateľiek. Čiže ja len chcem poctivú debatu. Ja nechcem politizáciu toho celého procesu, pretože ak dôjde k politizácii, tak to ničomu nepomôže. Ani so mnou to nič neurobí. Ja viem cítiť, ja viem prečítať, čo je politikárčenie a čo je reálny vecný prístup. A ja si myslím, že len vecný prístup k tejto problematike nám pomôže. Lebo teraz je táto vláda a táto vláda to môže jednoducho zmeniť. A ja proste tieto veci vnímam tak ako ich vnímam, tak aj hovorím. Tak berte tú moju otvorenosť, tú úprimnosť, tú priamočiarosť ako nejaký základ takej tej poctivej, férovej diskusie aj o reforme financovania sociálnych služieb. Opakujem, vidím v tom obrovskú šancu. Ďakujem aj my. Určite znovu opakujem, ceníme si to, nepolitizujeme, snažíme sa o to, aby to ani tak trošku nevyzeralo. Ak to tak vyzerá, tak sa ospravedlňujeme. Určite naša ďalšia debata bude maximálne vecná, budeme sa o to snažiť a určite vás zahrnieme ďalšími pripomienkami. Ja si len dovolím, ešte mám jednu poznámku, čo sa týkalo opatrovateľskej služby. Budeme sa snažiť urobiť všetko preto, ak budú také návrhy, aby sa nestalo to, čo v Rakúsku, že opatrovateľská služba bude tzv. 24-hodinová, čo je teda len sa tak volá, a bude na živnosti. Hovorím to teraz dopredu, keď sú tu ľudia, sú tu opatrovateľky z Rakúska, aj v podstate z celej únie. V celej únii máme opatrovateľky, že toto nie je ten správny model. My nepotrebujeme živnostníkov, opatrovateľov, ktorí si nedokážu zarobiť na dôchodok, ktorí sú bez akýchkoľvek práv. My potrebujeme zamestnancov, ktorí budú zastrešení, ja neviem, napríklad hoci aj tým ministerstvom práce, ktoré urobí nejakú strechu nad nimi, kde budú registrovaní, kde bude osvedčenie, že 100% nemajú kúpené, ale sú kvalifikovaní. Takže dávam teraz do širokého povedomia, že 24-hodinová starostlivosť na živnosť, prosím, nie. Ďakujem. No tak to hovoríte bojovníkovi proti núteným živnostiam. Veď práve preto to spomínam. Hlavnému bojovníkovi a zase to má taký ten náš výhražný tón. Tak ja neviem, čo ja už mám urobiť. Ja fakt neviem, čo mám urobiť, aby som aspoň trošku cítil takého tepla. Vy ste hovorili, že bude teplé slova vám budem adresovať. Určite. A však aj vy mne aspoň jedno slovo teplé adresujte. Určite. Lebo ja si tak schytávam od začiatku za to svoje ťaženie proti núteným živnostníkom. Viete dobre, že zamestnávateľia to zneužívajú. Tam sú pracovníci, zamestnanci na vysokozdvižných vozíkoch, ktorí majú živnosť. A oni mi budú tvrdiť, že on to tak chce, ten živnostník, teda ten nútený živnostník. Toto je jeden obrovský súboj. A opäť to som zvolal všetkých k okrúhlemu stolu a povedzte mi, či je to problém. Áno, je to problém. Tak ideme to riešiť. No, viete, lebo však odvody, dane a tak ďalej. Takže ešte raz, ja som teda proti. Ak hovoríte o tomto opatrení, dúfam, že to nie je zahrnuté v tom pláne obnovy. Ak to tam niekto z mojich predchodcov napísal a budem to musieť dodržať, ak to tam je, no tak preto som vám vysvetľoval, že to nie je náš problém, ale jednoducho už sa to nedá meniť. Áno, rozumiem. Takže ja budem robiť, ale ja samozrejme chcem, aby opatrovateľi a opatrovateľky boli riadne zamestnaní, tak ako iní ľudia na pozíciách, kde je úplne evidentné, že to má byť riadny pracovný pomer so všetkými sociálnymi benefitmi, s dovolenkou, s kompenzáciou za nejaké úrazy,
s dôchodkom, veď to je tá najdôležitejšia vec, lebo ono je to veľmi jednoduché. 80 či 90% živnostníkov ako takých si odvádza minimálne odvody a oni sa spoliehajú na to, že štát im aj tak dá ten minimálny dôchodok. Hej. Oni si neodvedú ani na to, aby mali minimálny dôchodok, ale potom im to štát dopláca, čiže my nie sme z toho šťastní. Takže ja sa na to pozriem, ale viete dobre, že ja ako osoba nesúhlasím so živnosťami tam, kde živnosti nemajú byť. Pozriem sa, ako to naformulovali naši predchodcovia do plánu obnovy, ale nemusíte sa báť, že odo mňa alebo od nás by išla takáto iniciatíva. Teším sa. Ďakujeme. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie. Veľmi rád som medzi vás prišiel a veľmi rád medzi vás aj prídem. Bodaj by už takto o rok sme mali hotovú reformu financovania sociálnych služieb alebo reformu sociálnych služieb, ktorá už bude len pretavovaná do legislatívy a bude to už len technokratický proces a budeme, hádam, všetci spokojní s nejakým obrovským dobrým kompromisom, ale takým, ktorý bude znamenať vyššie platy pre opatrovateľov a pre opatrovateľky, vyššie platy, však o tom to celé je, najmä o tom to celé je a aby teda bolo dosť opatrovateľov a opatrovateľiek na Slovensku. Uvedomujem si tú situáciu, ktorá je z roka na rok horšia. Stále nám kvôli demografickému vývoju pribúdajú odkázaní ľudia, takí odkázaní ľudia, o ktorých sa budeme musieť starať v pobytových zariadeniach, tie už teraz sú naplnené prakticky na 100%. Už teraz čakajú odkázaní ľudia na čakačkách, tá situácia nie je dobrá, čiže musíme to celé vyriešiť a základom všetkého sú ľudia. Nie je to len o vašom dobrom srdci, lebo takéto zamestnanie by sa nedalo robiť bez dobrého srdca. Asi sa, ako som povedal, vidíme viacerý večer, ale aj o nejakej profesionalite a dôstojných pracovných podmienkach, ktoré si teda zaslúžite. Budeme robiť maximum. Ja nie som sľubotechna, ktorý hneď začne všetko sľubovať. Opísal som vám, čo robíme a čo chceme urobiť, tak pevne verím, že na budúci rok už budeme v pozitívnejšej atmosfére, pracovnejšej, teda sa takto stretneme a budeme diskutovať. Takže ja odchádzam ďalej pracovať a vám želám tiež veľmi ešte príjemné pracovné rokovanie dnes. Všetko dobré.